máme Josefa Bugala, ty koko, tak druhý bude Robert Zahradníček. No jasné. Kde máš jeho oči, ten kokot? Mi povedz, že má oči normálne na čele, ty kokot. On má oči normálne na čele, ty kokot. To nie možné. Čo ti jebe? Nosorožec, ty kokot. Zlomený nos, ty kokot, už v ringu. Že to nejde zabiť, pretože to opäť ani nepozná, kde máš obličej. Čo to kurva? And now our tail of the tape for this heavyweight fight. Both fighters are 30 years old. Remir Amirkani. Čo tebe, ty páte strašne ako zemiak. Tu má ako zemiak. Dynamit. Alright, coming up next, it's a UFC heavyweight showdown. And now our tail of the tape for this heavyweight fight. 3 years apart. Gábor! Čo ti jebe? Babyweight, chápeš? Zasi držím blok, debilko! Dávaj, ty kokotko! Zabil som ho, dám, ty kokot! Jak realita, kamarátko. Išelo piče. Tučniak ho rozbil. Prečo nemôžem po nemu skočiť, kurva! Debilko pojebane. Daj ho, čo to dá pojebane. Týko. Čiže mal by som ísť na škripec a natiahnuť za žena aj takú výšku. Loketomet. Čo ti jebe, to vypadá obrovský. To musím vyhrať, opakovať. No pojeb. Dobre. Tyko, zna dve alebo tri rany, aby ťa zabil, normálne hen tak. Je blázen. No jo, no, kreknuté charaktery, on listo a všechny movie na úrovni 5. To je dobré. Máš ty brachy. Hej, jo. Zase si na intráku. Som stále kamočko. Som si až teraz všimol, čo má ten kúd medzi očami. Ten blázen tam má aj kríž medzi očami, čo? Ten Nemec tam dobehol a... Čo ti jebe, to čo dostal? To dostal strašné bomby. Spon sa mi senil hlavky. Kde je Bugal? Na dovolenke, bráčku. Poješte. Počkaj, za toho malého tučniaka sa nedá hrať, to akoby som len aj kindervajco do piče proti kurva stromu. Čekal som na jednu ránu a nedalo sa nikde. Ja som strašne pomalý proti nemu. Ja som strašne pomalá pičovina, malá krpáta pojebaná. Poješ raz tých retardovaných kokot, chlapci, vysoký. 6-kilometrový pičus. To čo mám spraviť? Čo ti jebe, že ja som mám aj krpán, tý kokot, fakt. Zrba je počím ako robo funi. Hej no, s tým nosom. Dýchčí a kokot. Ide proti mne. Kde zasa ideš? Zasa? To budem potápať za to. PK, ježiš, Schofield, tak tebe jebe. Michael Schofield. Well, how about the age discrepancy here, more than 15 years apart. Some differences in height and reach as well. Now for the... Oh, significant strike attempt there, but a huge block! He misses with a Superman punch here. Well, he gets cracked to the head there, Joe. He continues to be vulnerable by leaning... Ako čo je? Ja nemôžem ako udržiť nás proti, čo? Prečo nemôžem udržiť nás proti? Kvôli čomu ty had? Oh, he missed that kick. And there's a nice straight right hand. Tags him. And he's checking every single one of those. There's that jab. Doing a fantastic job of blocking shots. Garbage, prosím ťa. Dámaš ty kokot.
Dáváš do píče. Jsem presně potřeboval. Rozseknu do boče, doma jdeš do píče. No mě doktor tam hodil, doma je utěrák, že jebte na to chlapci, to musí. Zabil, prosím tě. Jeho zachránil z... Toto se nám může stát, jen mě všet. Jab effectively yet again. Vypadá, že sa mi došiel tu, chcel som, vieš, prišiel, bo mal iba málo toho bloku, mne trčal jeden dve rany naviac, keby mu vyšlo, tak by prišiel oblok. Ale viem, to má ľahké, ako to mám obrovskú hlavu, on ma trafí vždy. Ja, počkaj, ja som normálne bol, ráno som pustil Instagram a dívam sa, ty koko, že niekto ma označil a pozriem sa a hovorím, že tak som kokot a tam normálne na Instagrame proste moja postava a pozriem sa, už tam je ďalšia. Real Bugal profil, že Dubnica nad Váhom, rozklikneš si jeho profil a ten kokot má, že 15-52-0 skore a fotky z hry, chápeš? Čo ti jebe? A titulok, že veľká výhra proti Jagrovi. Tvrdý tréning sa vyplatil, moja bilancia sa zmení čoskoro, dáme reverse. Čo ti? To je halus. Žebrak, ty kokot. Debilko! Chlapci. On sa čet pomylil, on sa ísť do modrej ústrici sa váľať po niekom, vieš? Oblizovať mu pod seckou, ty kokot, a z brucha. Píču. Tu čiernu nohu dostal náklad, dívaj sa. Lavačka. Búúúú! Let's look at that again from another angle. What has been a furious round one? Wow! Oh! Len zdiluješ čaj, však je kávu, chlapci. Chlapci, Bugal, dve bíry po sebe. Volker 2. Podrieš na tú kopačku. BOOM! Pičinos! Pohoda! Som zvedavý, keď bude nejaká konferencia alebo niečo a pridám Conor, či bude znovu Kaja. Byť stále má, to je kokoško, božský Kaja. Či bude trash talker aj teraz, vieš? Alebo koho bude taký nekonfliktný, berlázen úplne, no nepohode. Takže bude tiež? No poď byť stále mlad. Čože, Lívo? To hádam nie. Tady máš ty prachy. Konečne te matka v tvých 35 vyhodila z baraku a nebo si šel dodelet výuční list, ať tak či tak, tak že sem za tebe rád, konečne se postavíš na vlastní nohy, budeš si sám vážiť, prát, proste žiť jak normálny chlap a ne maďarský mamánek. Ty si dobré hnutý. TKO, poďme. We are underway. Do piče, choď tú onu, komu dáš tú ruku? Toto je bojná. A pozri, čo robí. On iba normálne... On iba normálne jak kokotko. Jeblý kokot. Skáp! Žebrak, ty kokot. Debilko! Chlapci! Bugal vs. Montano. Čo si dal Bieber? 18-ročný Justin Bieber. To si niekedy videl. Ten je mŕtvý. Na mojej obrazovke už leží, chlapci. TKO, poďme. Friday then, then Saturday, Sunday, what? Then Friday then, then Saturday, Sunday, what? Then Friday again, then Saturday, Sunday, what? Hey! Hey!